Ahojte, ja som Tomáš a dnes tu mám špeciálneho hostia, Zuzku Štraus-Plačkovú. Ahojte. Dneska si spolu so Zuzkou ukážeme, ako spraviť celosvetový trend slick hair, ktorý možno ani len netušíte, najväčšou predkopničkou tohto looku bola práve top modelka Naomi Campbell. Môžem si spraviť aj sama doma? Čo na to asi tak potrebujem? Zuzi, tento look je naozaj jednoduché spraviť si aj doma. Jediné, čo na to potrebujete, je samozrejme žehlička, aby tie vlasy naozaj boli krásne vyrovnané. Samozrejme nejaké prípravky, ako je napríklad No Face Glittering Spray, ktorý vám rozjasní krásne ten vlások, olejček alebo leave-in kondicionéry a samozrejme nakoniec budete vždycky potrebovať aj lak na vlasy, ktorým na záver všetko zafixujete. Vlasy si rozdelíme na niekoľko častí a začíname zadnou partiou, ktorú si rozdelíme asi zhruba 2 cm od krku hore. Budeme si naďalej rozdeľovať ďalšie partie postupne hore a každú partiu budeme postupne žehliť a zažehlovať spolu s olejčekom, aby sme dosiahli krásne, lesklé a zdravo vyzerajúce vlasy. Treba si dávať pozor vždy na to, aby sme vlasy zažehlovali spolu s kefou, aby sme ich krásne vyrovnali. Keď si vlásky perfektne a dokonale vyžehlíte po celej dĺžke, následne budeme pokračovať tak, že si vlasy naleskujeme do čo najväčšej miery. Samozrejme s tým leskom to nikdy netreba príliš preháňať, aby tie vlásky potom nepôsobili, že sú mastné. Takto naleskované a vyžehlené vlasy už môžete upraviť do akejkoľvek podoby, či už na cestičku na stred, alebo bez cestičky, to už je na vás. My dneska Zuzke spravíme na cestičku na stred. Finálny look máme hotový. Takže Zuzi, ako sa ti ľúbi tento Naomi Campbell look? Ja to mám strašne rada, práve tento look a tie vlasy sú úplne úžasné, úplne jemné, hladké, úplne... Ja som spokojná. Takto vyzerá náš finálny look a slick hair. Ďakujeme vám veľmi pekne, že ste sa dneska na nás pozerali a zároveň ďakujem Zuzi aj tebe, že si prijala dnešné pozvanie. Ja ďakujem, že si mi takto nádherne upravila vlásky. Nemáš za čo. Tešíme sa na vás v ďalších videách. Ahojte. Majte sa.